Dámy a páni, sledujete najúspešnejšiu televíznu súťaž sveta Koleso šťastia. Prichádza Alžbeta Ferencová a Lukáš Adamec. Nech sa páči, pani Betka, ako sa máme dnes. Ja sa mám dobrá, ty? Výborne, pretože ideme hrať Koleso šťastia a naši diváci pozerajú televíziu Markíza. Zdravíme vás. Ideme na to, poďme sa pozrieť, kto dnes bude točiť Kolesom šťastia. Bude to Dávid, Silvia a Peter. Jaj, prajte im šťastie, my im prajeme šťastie. Ideme hrať? Určite poďme na to. Ideme hrať! No, tak zakričím ešte na vás, aby sme sa akože nabudili na hru. Čaute! Ahoj. Ste pripravení hrať? Určite, Jasné. Usmieť sa? Všetci zuby? Chcem vidieť zuby, Peťo? To bol jazyk. Výborne. Dobre, ideme na to. Prvý rozstrel. Pravidlá sú úplne jednoduché. Budeme hádať tajničku, v ktorej sa budú postupne objavovať písmenka. Ak budete vedieť správnu odpoveď, stlačíte tlačidlo, ktoré je pred vami, poviete odpoveď, ak bude správna, super. Ak nie, pokračujú ďalší dvaja. Je to jasné? Jasné. Dobre, chceme vedieť tému, že? Áno. Téma tajničky prvého rozstrelu bude... Téma tajničky prvého rozstrelu je jedla a nápoje. V tajničke sa môžu nachádzať akékoľvek jedla a nápoje, koreniny alebo suroviny. Mňam, mňam. No, tak sa rozpapkáme na začiatok. Pripraviť prsty a písmenká. Áno? Pečená kačica s mastennými lokšami. Je toto správna odpoveď? Je, výborne! Hej! Sisa, gratulujeme. 50 eur, vlastne prvé peniažky, ktoré sa dajú pripísať na konto, sú tvoje. No, a keďže si dáma, čo sa samozrejme tešíme sa z toho, že Peťo, David, aj ja sa teším z toho. Betku už mám tak trošku opozeranú, ale dnes je výnimočne krásna, samozrejme, ako každý diel je krajšia a krajšia. Jak som sa z toho rýchlo vymotal, chvála Bohu. Sisa, naspäť k tebe. Ako sa ty máš, čo robíš vo svojom živote? Momentálne sa mám dobre. Momentálne som nezamestnaná, ale mám aspoň brigádu. A to je? Pracujem vo Výčape, v takom lesiku, takže Takže rozdávaš radosť v podstate. Áno, super. áno, úsmev a radosť ľuďom. A vieme o tebe, že ty si veľmi športovo založená, nadaná. Čo nám k tomu povieš? Baví ma fitness, mám aj trénera, ale momentálne som mala zdravotné problémy, tak mám troška pauzu, ale už sa zase dostávam do svojich kolejí. Ale aj tak vyzeráš výborne a my ti držíme palce. Sisa! Peťo, čau! Ahoj, ahoj. Peťo, čau, čo ty? Čo ja? Mám sa dobre. Pracujem ako vodič dopravného podniku na autobuse. Aha, takže Peťo nám furt zatvára dvere pred nosom. Samozrejme. To si ty. Stále na teba čakám. Aha, ja chodím na bicykli. Tak to má smolu. To na mňa iba trúbiš. Alebo. Peťo, držíme palce aj tebe, nech sa ti darí v dnešnom kolese šťastia. Čau, David. Ahoj. Čo sú tvoje záľuby, povedz nám. Moje záľuby sú futbal, hokej, behanie po vonku. Profesionálne? Rekreačne. To znamená, že akože gauč, telka. No nie, ale tak vonku s malým bratom sa hrám väčšinou. Koľko má brat? 5 rokov. Koľko má kilo? Fúha, neviem. No, lebo vieš, akože môžete nejak bodičkovať, či hokej s ním nehrávaš? Nie. Dobre, drží ti palce určite aj on, Ďakujem. aj my. Toto je David. Ďakujem. No, my nechceme bľabotať, chceme hrať. Poďme rýchlo do druhého rozstrelu. Druhý rozstrel, to isté ako v prvom. Budeme tlačať tlačidlá, hádať tajničku, tentokrát ale o 100 eur. Chceme vedieť tému, Betka. Nasleduje téma text piesne. V tajničke sa nachádza krátky úryvok známej slovenskej pesničky. Paráda, tieto kategórie máme radi. Pripraviť sa. Pozor, písmenka.
Áno, Peťo? Vybehneme na polia, čaká nás dlhá noc plná melódií. Je to správna odpoveď? Nie je. Pokračuje Sisa a David. Vybehni... Ja už to viem. Áno. Vybehneme na polia, čaká nás plná... Vybehneme na polia, čaká nás dlhá noc plná melódie. Je to správna odpoveď? Ani to. Sisa. Ešte máme 5 neotočených písmenok. 4, 3. Vybehneme na polia, čaká nás dlhá noc plná melódií. Pozrime sa na to, čo bolo v tajničke. Vybehnime na polia, čaká nás dlhá noc plná melódie. Dobrý večer, Priatelia, vybehnime na polia, čaká nás. Môžeš spievať. Dlhá noc plná melódie, chyťme flauty, saxofón, rozihráme taký tón. Nech lesné víly tancujú, veď máme čas, hrajme čo to dá. Presne tak, my toho času ale veľa nemáme, ale hrajme čo to dá. Tak sme si zaspievali, ja aspoň budem vám vedieť pekne rozprávať teraz s ohriatými hlasivkami. No, neuhádli sme to, nevadí, stáva sa aj to. To znamená, že začínať bude naľavo odo mňa Dávid. Veľmi jednoduché, chceme ísť hrať, chceme točiť kolesom šťastia, že? Áno. No tak poďme na to, prvé kolo. Milí diváci, sme v prvom kole, koleso šťastia je už pripravené, naši súťažiaci takisto. A najvyššia hodnota na kolese tiež, teraz je to 100 eur. No, chceme hrať, chceme si vytočiť čo najviac peniažkov a preto potrebujeme vedieť tému. Betty. Naši súťažiaci budú musieť uhádnuť veci. V tajničke sa môžu nachádzať akékoľvek hmotné a neživé objekty. Takže budeme hádať veci. Dávid, poď. €15. D ako diamant. D ako diamant. Sisa? Jaj, to je pekný úsmev. Vacka. K ako krabica. K ako krabica? Musíme byť rýchlejšie, aby sme náhodou nestratili ťah. Aha. $40. L ako lienka. L ako lienka. Nie v našej tajničke. Peťo. $50. M ako motocykel. M ako motocykel. M tam nie je. David. €10. J ako jama. J ako jama. J tam nie je. Sisa? €20. T ako traktor. T ako traktor. 3-krát! Super! Môžeš aj kupovať samohlásky, ak by si chcela. Nenútim, len ponúkam. Ešte, dobre. $60. H ako hadica. H ako hadica. Peťo. $15. V ako vodovod. V ako vodovod. Je tam. Hľadáme veci. $70. R ako Rýchlo. robota. Alebo robota. Super. Wow. No znamená to, tento zvuk znamená, že už iba samohlásky môžeme kupovať alebo hádať tajničku. Kupujem samohlásku. Ktorú? A Kupujeme A. Sú tam 2 Ačka. môžem hádať tajničku. Poď, Peťo. Tarotové karty. Sú to tarotové karty? Sú! Výborne. To sú tie, ktoré vlastne, to sú veštecké? Niekto máte skúsenosť s týmto? Nie. Betka, prosím ťa, ty máš skúsenosť s tarotovými kartami?
Mám. Ty by si mohla byť veštica. Veštica Teodora s tarotovými kartami. Teodora? Ale to by si musela byť škarečia. OK, tarotové karty boli v našej tajničke, Peťo to uhádol. Gratulujeme, ideme rovno do ďalšieho kola. Betka, aká bude téma? Naši súťažiaci budú musieť uhádnuť osobu. V tajničke sa môže nachádzať akákoľvek reálna osoba, známa osobnosť alebo fiktívna postava. No, síce je to krátka tajnička, ale tie sú najzradnejšie. Peťo vyhral posledné kolo, takže začína David. No. K ako karty. K ako karty. Dvakrát dokonca, super, dobrý začiatok. $50. C ako citronáda. C ako citronáda. Aj co tam je, super. Je to žolík, super. Žolík znamená, že sa budeš môcť opraviť, ak by si sa pomýlil v jednej z troch možností, ktoré máš, a to sú buď, že budeš hádať spoluhlásku za 50, alebo samohlásku zadarmo, čo je celkom fajn, alebo tajničku. Samohlásku. A. Samohlásku A. Je tam raz, takže nemusíme používať žolíka a máš vlastne pokračuj v hre. No, skoro to bol opäť žolík, 35 €. L ako Linda. L ako Linda. L tam nie je. Sisa, ideš hádať? Môžeš aj hádať. Ešte skúsim zatočiť. No skús, lenže neviem, no dobre, nič. No pozri. Mala si na chvíľku počúvať. Peťo, poď. Budem hádať. No poď. Macko Uško. Je to Macko Uško? Je! Aj keď to naši súťažiaci zvádza, aby si nahrali nejaké skóre, vec je taká, že keď budete mať podstovku a náhodou uhádnete ako tu Peter, zaokrúhluje sa vám vaša odmena na stovku, takže kľudne nebáť sa, aj keď máme 0 alebo 20, 40, 60 €, kľudne uhádnu tajničku, bude to následne stovka. Dobre, chceme hrať ďalej, Betka, že? Tak nám povedz tému. Nasledujúcou témou je príroda. V tajničke sa môžu nachádzať akékoľvek rastliny, zvieratá či prírodné javy. Super. Peťo bol opäť najúspešnejší. David. €20. B ako banka. B ako banka. Dvakrát, super. $40. V ako voda. V ako voda. Nie, Sisa. Taká, že ti teraz nejak poradím. To až neskôr. $40. G ako Gunnar. G ako Gunnar. G tam nie je. Peťo. $20. M ako motocykel. M ako motorka. Je tam. Kupujem si samohlásku A. Kupujeme samohlásku A za posledné peniaze a je tam 4-krát výhodná kúpa. Takže teraz máš iba dve možnosti, buď hádať, alebo Kupujem točiť. samohlásku. Nemôžeš kupovať, máš 0. Buď budeš točiť, alebo hádať. $30. T ako Traktor. traktor. T. Je tam. Teraz môžeš kupovať, ak chceš. Nie. Dobre. $15. L ako lokša. L ako lokša. L tam nie je. David? $40. K ako kríž. K ako kríž. 3-krát, super. No, David môže tiež kupovať. $120 ti práve pribudlo na konto. Kupujem si samohlásku O. O, si tam? Si, seniora. Seniora otočí. Je to seniorita. Ďakujeme, David. Točím. Toč.
25. C ako cukor. C ako cukor. C tam nie je. Sisa, poď. 10. Je ako jablčko. Je ako jablčko. Je tam tiež nie je. Peťo. Bude to žolík? Áno, bude! N ako Nikaragua. N ako Nikaragua. Dvakrát, super, stovka je doma. Pokračuje v hre. Jaj! Škoda! Peťo prišiel o svojich 130 eur, pokračuje Dávid. S ako sushi. S ako sushi. Super. Super. Ajaj. No, tak už sme si to vyskúšali, výborne, dá sa to, ale nemusíme. Sisa, poď. Všetci súťažiaci majú momentálne 0. A Sisa bude mať možno 40 krát násobok. P ako pero. P ako pero. Raz. Výborne, 40 eur je tvojich. Opäť 40. D ako dlaň. D ako dlaň. Jaj, škoda. Peťo? $20. R ako robota. R ako robota. Dvakrát. Ostáva nám posledných 6 písmenok v tajničke. Bude to 100? Nie, je to bankrot, žiaľ. Dávid, poď. €50. D ako Ďakujem. ďateľ. Alebo ďateľ. Nie, Sisi, nechceš hádať? Ešte nie. Ešte nie? Dobre, tak to... €20. Ch ako chrípka. Ch ako chrípka. Ani Ch. Peťo? Budem hádať. No tak poď. Nečakaná búrka s krupobitím. Je to tak? Je! Gratulujeme, Peťo. Peťo nám zároveň uzatvára prvý blok. Wow, super. Viete, čo to znamená? Jednoduchú vec. Dozvieme sa, ako sa našim súťažiacim darí. Poďme sa na to pozrieť. Na poslednom mieste je zatiaľ Dávid 0. Nevadí, potlesk pre ňo, aby sa osmelil. Sisa má 50 eur a Peťo má 335 eur. A my chceme ďalej hrať, preto poďme na ďalší rozstrel. Tak, je tu ďalší rozstrel, vy ste pripravení, vieme už, čo sa bude diať. Zmena je akurát v tom, že sa hraje o 150 eur a Betka nám povie tému. V ďalšej rozstrelovej tajničke sa budú nachádzať veci, ktoré môžeme nájsť v kuchyni. Super. Tak Sisa by mohla mať výhodu pred chlapcami, že? Doprajete, chlapci? Jasné. Chlapci, džentlmeni? Jasné. Hej, dobre. David, ty nemusíš toľko rozprávať, ďakujem. Stačí. OK, poďme hrať. Točiť? Nie točiť, hádať písmenka.
Formičky na vykravovanie perníkov. Formičky na vykrajovanie perníkov. Áno, je to tak. Robil si už perníčky? Hej, robil, pomáhal mame. No super, tak pozdravujeme mamu. OK, takže v ďalšom kole budeš točiť ako prvý a my do ňoho chceme hneď ísť. Sme v ďalšom kole a koleso šťastia je pripravené a nažavené a na ňom aj najvyššia hodnota, ktorá je teraz 200 eur. Samozrejme, my vám to všetci prajeme, takisto diváci a chceme vedieť tému tajničky, Betty. Ďalšou témou bude dvojica. Môže ísť o akýkoľvek reálny pár ľudí, alebo pár fiktívnych postav, alebo známych osobností. Takže hľadáme pár. Ste pripravení? Áno. Áno. David, poď. Áno. $30. K ako kravata. K ako kravata. Nie. Skúsi sa. $10. H ako had. H ako had. Super! Pokračuješ hre. $20. P ako pero. P ako pero. Nie. Peťo? $35. L ako lietadlo. L ako lietadlo. Dvakrát, super. Pokračuješ. €15. M ako miska. M ako miska. Super. €40. T ako trúbka. To je ako trúbka. Je tam. $25. B ako balón. B ako balón. B tam nie je. David. $50. Dz ako džbán. D ako džbán. Takže Dž alebo D. Dž. Džbán. Nie, Dž nie. Si. Super, žolík! Môžeš mať samohlásku zadarmo. Samohláska určite pomôže našej tajničke. Tak poprosím samohlásku A. Samohláska A. 3-krát, super! Ideme točiť? Ideme... Asi točiť ešte. Dobre. Hádať asi ešte nebudeme. Jaj, zastav sa koleso! Dobre, €40. F ako fazula. F ako fazuľa. Super! Už iba samohlásky sú v našej tajničke. Môžeš buď hádať, alebo kupovať samohlásku. Uhádni to, prosím ťa, si. Jaj! Peťo! Čo budeme robiť? Rýchlo. Kúpim samohlásku E. Ktorú? Dobre. Dvakrát. Peťo. Točíme, kupujeme, hádame. Hlavne nečakáme. Dávid. No, budem hádať. Tak poď. Hamlet a Ofélia. Je to správna odpoveď? Je, samozrejme. Gratulujeme. Peťo nám to uhádol, tento známy shakespearovský pár. Výborne, ideme hrať ďalej, že? Áno. Betka, povedz nám prosím ťa tému ďalšej tajničky. Prichádza kategória nepríjemnosti. Môže ísť o rôzne nepríjemnosti každodenného života. Jaj. No a teraz každý zalovil vo svojich nepríjemnostiach. Keďže Dávid vyhral, si sa točí ako prvá. Poď. Dobre, €30. M ako mama. M ako mama. Super, je tam dvakrát.
50. L ako lopta. L ako lopta. L ako lížem bankroty. Presne. Peťo. $55. P ako palica. P ako palica. Je tam dvakrát, super. Točíme poriadne kolesom. 40 eur. R ako robota. R ako robota. Tebe iba tá robota chodí porozumieť. David. Výstup z autobusu teraz na chvíľku. 40 eur. C ako cylinder. C ako cylinder. Nie. Sisa. Sisa si sa pripravila? Nie. Sisa je super meno. Prosím, zastaň. Nie! To bolo takto blízko, milí diváci. Škoda. Peťo, poď. T ako traktor. T ako traktor. Je tam. €60. Z ako zubačka. Z ako zubačka. Aj Z tam je. €35. N ako Nikaragua. N ako Nikaragua. Je tam. Kúpim samohlásku A. Ačko. Je tam. Ešte nejakú samohlásku? Nie. $30. L ako ľalia. L ako ľalia. Ani L. David? Bude to 200? Nie. Sa trošku pretekáte v tých bankrotoch. Si, poď, ukáž sa. $55. H ako hruška. H ako hruška. Super. Už nám niečo napadá. Si? Ešte nie. Točíme? Kupujeme? Kupujem samohlásku E. E. Jedno E. Ešte môžeme kupovať? I, meké. Tak kúpime meké I. Dvakrát. Teraz môžeme iba lušiť alebo točiť kolesom. Poštípanie hmyzom. Je to poštípanie hmyzom? Je! Super. Paráda, tak to určite nie je nejaká príjemná vec. Nepoznám niekoho, komu by sa to páčilo. Vy ste niekto alergik? Taký, že akože včela a Banks? Nie? Nie. Čo, Peťo? Nie, ja mám zavreté okná. Pôjde. Dobre, ideme hádať ďalej, že? Áno. Poďme na to, ďalšie kolo, témička. Nasleduje téma pojem. Pojem slúži na pomenovanie všetkého abstraktného a nehmotného. Dobre, pojem. Peťo, poď. Bude to žolík? Áno, tesne, áno, super. Samohláska A. Samohláska A. Zadarmo. Je tam 3-krát, výborne, pokračuje v hre. $30. M ako mačka. M ako mačka. M tam nie je, Dávid. Jej, dobre, 30. N ako nanuk. N ako nanuk. N tam je. Točíme, kupujeme. Hej, pozri, bude to 200, áno! Je! Konečne sa nám to podarilo. Výborne. A teraz, prosím ťa, správnu spoluhlásku. R ako raketa. R ako raketa. Yes! Dobre, super. Hej. No, poprosím ťa ďalšiu 200-večku.
Tak o 1-0 menej. 20. J ako Janošik. Je ako Jánošík. Nie. Si. Chrustiky, králiky tam neboli. Čo tam bude teraz? 55. P ako plot. P ako plot. Peťo. L ako lopta. L ako lopta. Je tam. Ideš hádať, Peťo? Nie, točíme. Dobre. $70. Ch ako chomutov. Chomutov. Už bolo hádané, chrustík. Ako nie, tebe vravím chrustík, ale si sa hádala Ja viem. chrustíka, chrustík. Poď prosím ťa, David, lebo trošku som sa dostal sám seba do ústy. 20 eur. Ž ako Žolík. Ž ako žolík. Nie. Si? O, 25. V ako veverička. V ako veverička. Hurá! Dvakrát! €25. Teda 45 eur. Prepač, nepoznám čísla. Z ako... Zima. Zima. Z ako zima, zemia. Nie. Peťo? $60. H ako hodinky. H ako hodinky. Dvakrát. Môžem hádať? Poď. Hlavná výhra. Je to hlavná výhra. Je! Super! Takisto my tu v kolese šťastia máme hlavnú výhru a tu chceme samozrejme navýšiť, respektíve aby si jeden z našich súťažiacich, ktorý si ju vezme domov, navýšil peniažky, preto poďme hrať ďalej. Betka, povedz nám tému ďalšej tajničky. Súťažiaci tentokrát budú musieť uhádnuť názov knihy. Môže ísť o slovenskú, ale aj zahraničnú knihu. Dobre. Takže, Dávid, začínaš toto kolo. $45. B ako biceps. B ako byták. Nie je tam. Si? Teraz si sa dá nejaký iný sval? Poďme hrať svaly. Neviem, či ich veľa poznám. Ja osobne. Jaj. Ich mám tak rada. Ja. B ako biceps a bankrot. Peťo? $40. R ako raketa. R ako raketa. Je tam. Prečo sa s nami nehrá? €40. M ako motorka. M ako motorka. Nie je tam. David? Presne tento zvuk. Nemáme radi. Si. Dobre, stopka je preč. 30. T ako triceps. Ukáž. Ukáž. Presne tak, tam je. Téčko. Super. Za chvíľu budeme robiť zostavy celé, vieš. Pokračuješ. $45. L ako lopta. L ako lopta. Dvakrát, super. Pokračuješ v hre. $50. J ako jablko. Je ako jablko. Je tam nie je. Peťo. Hľadáme knihu. 35. V ako veverička. V ako veverička. Dvakrát, super. Bude to žolík? Áno, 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 super! Hej! Samohláska E. Samohláska E.
3-krát, výborne. Peťo, čítaš knižky? Nie, Takže ideme točiť. točíme. Dobre. Ja že či náhodou už nevieš správnu odpoveď. 20 eur. S ako slovko. S ako slovíčko. Je tam. $30. G ako Gunnar. G ako Gunnar. Áno. Už to tušíš, že? Ideme na to? Ešte nie. Dobre, riskujeme. Ale o tom je naša hra. Ježi Kriste, nie! Jaj! Točím. Peťo. Nádych, výdych. Pozri, kamoš ťa podrží. Hádať? Môžeš hádať. Gulliverové cesty. Sú to Gulliverové cesty? Sú! Super, gratulujem. Ty si nám zároveň uzavrela dnešnú hru, pretože koleso šťastia sa už dokrútilo a my zistíme, kto je víťazom. Poďme na to. Na poslednom mieste sa umiestnil Dávid, 250 eur. Druhé miesto získava Sisa, 270 eur. Nebuďte smutní, ešte nás čaká jedna hra. A čo to znamená? Znamená to, že Peťo vyhráva. Koľko nahral? 500 eur! Super! Ako som už spomenul, vy dvaja nemusíte smútiť. Peťo, ty sa môžeš tešiť aj na bonusové kolo, ale teraz sa všetci sústredíme na krížovku, pretože tam si musíte pomáhať a tam to musíte vyhrať. Viete vyhrať po stovke, chcete? Jasné. Tak poďme rýchlo na krížovku. Tak, pravidlá sú úplne jednoduché. Budeme hádať 5 slov v 5 rôznych kategóriách. Na našu krížovku budeme mať 60 sekúnd, teda každý z vás zvlášť 20 sekúnd. To znamená to, ak ty budeš mať svojich 20 sekúnd, Dávid, ak povieš správne slovo, iba vtedy bude doplnené do tajničky. Môžete si radiť, môžete si pomáhať, my to chceme, držíme vám palce a preto vám aj pomôžeme vo forme 6 písmenok. Dávid a Sisa budú mať po 2 spoluhlásky a Peťo spoluhlásku a samohlásku. Chceme vidieť krížovku? Áno. Poďme sa na ňu pozrieť. 5 slov, 5 rôznych kategórií a sú to zelenina, telo, bíci nástroj, teda a osoba. OK. Pripravený? Písmenka rozmyslené? Jasné. Povedz, David, ktoré? P a K. P a K, N a H. N a H, M a I. P, K, N, H, M a I. OK, doplníme si písmenka, ako náhle sa otočia, začne plynúť 60 sekúnd a začína Dávid. Je ich 6 a čas beží teraz. Dávid, poď. Zelenina, skúsme. Telo, trup. Telo, trup. Telo, trup a nahlas. Pomáhať. Skúsme zeleninu. Zelenina, kel. Zelenina, kel. Áno, pokračuje Sisa. Osoba. Čo to je? Veci nástroj je... Neviem to. Veci nástroj, čo tam je? Aj. Co? Peťo, poď. A nahlas, nepočujeme vás. Čo tam môže byť? Bože? Veda. Nástroj. Netuším. Nie. Symbol, nie. Bože, osoba Čo to bude? je čo? Bíci nástroj, osoba. Veda. Osoba. Že... Žiaľ. Nestihli ste to. Pozrime sa, čo bolo v našej krížovke. Kartografia, labužník a gong. Áno, to je to veľké. Dong, gong. Tak, nevadí, každopádne ste si zahrali, boli ste veľmi príjemnými súťažiacimi. Ďakujem ti veľmi pekne, Dávid, že si bol. Sisa, ahoj. Ahoj. Ďakujem. Nech sa ti darí, takisto Dávidovi. Ty by si sa neboskať. Ja sa budem boskať aj s tebou za chvíľku, keď vyhráš veľké peniaze, pretože tam budeš mať možnosť, keď hovorím tam, myslím bonusové kolo. Poďte sa s nami pozrieť. Peter,
Peter sa nám prebojoval do bonusového kola, my mu blahoželáme, ale vie si ešte polepšiť, takže ešte budeme chvíľku fandiť a držať palce. Bude točiť bonusovým kolesom, Betka nám o ňom povie viac. Dúfam, že Peter je pripravený vytiahnuť si tú najvyššiu možnú sumu, aká sa v týchto obálkach nachádza, a to je až suma 2000 eur. Takže Peter, zatoč týmto kolesom a vytiahni si jednu z obálok. Zatoč úspešne. Držať palce. Naše šťastné číslo bude 20. Ako pomaly, obzri si ju, ty ju neotváraj. Počkaj, ja viem, že by si chcel, Peťo, ale najprv budeme musieť uhádnuť tajničku. Tako nie my, ale ty. My ti s tým ale pomôžeme, pretože v tajničke budeš mať od nás písmenka PST, samohlásku A. Okrem toho do tajničky doplníme tvoje písmenka, takisto 3 spoluhlásky a 1 samohlásku. Už môžeš začať rozmýšľať, pretože následne po otočení všetkých písmenok budeš mať iba 10 sekúnd na to, aby si celú tajničku uhádol. Je to jasné? Áno. Dobre, ideme sa pozrieť na tajničku? Áno. Si v pohode? V pohode. V pohode, poď. Dobre, pozrime sa, ako vyzerá tajnička. Tajnička vyzerá takto a Betka nám povie kategóriu. Poslednou kategóriou bude kategória na mape. V tajničke sa môže nachádzať akékoľvek reálne, konkrétne mesto, krajina, miesto a čokoľvek, čo sa na mape nachádza. Geografiu si obľuboval? Mám rád. Hej, výborne, tak hádam, to bude pre nás ľahké. Doplňme teda písmenka PST a A. Sú 4. OK. A teraz ťa poprosím tvoje písmenka. Písmenko K. OK, ďalej. E. Zatiaľ máme K. Dobre, takže K, E a ešte 2 spoluhlásky. L. L, A M. L a M. K, L, M a E. Doplníme ich, otočíme a budeš mať 10 sekúnd. Teraz. Srbské pleso. Je to štrbské pleso? Je! Výborne! Peťo, poďme sa rýchlo pozrieť na to, čo je v tejto obálke. Toto je 200 eur! Výborne, polepšili si od ľahčích 200 eur, to znamená, že 700 eur si vyhral. Gratulujeme. Pozrime sa, kde bolo dnes 2000 eur, Betka. 2000 eur sa dnes nachádzalo pod číslom 7. Super! Peťo, nech sa páči. Tieto peniažky sú takisto tvoje. Dámy a páni, Peter dnes vyhral naše koleso šťastia. Darilo sa mu výborne. A komu sa bude dariť na budúce, to chceme vedieť aj my, ale aj vy. A preto sledujte koleso šťastia. Dovidenia. Ahojte!